Čaute, ja som Domety. Vítajte pri mojom ďalšom let's play na hru Shakes and Fidget. Čaute, ja som Domety a vítam vás zás pri mojom ďalšom let's play na hru Shakes and Fidget. Takže dneska som to už skúšal natáčať, hral som, ale to bola debilina. Lebo som odišiel a zabudol som sa, bola to debilina proste. Nelúbilo sa mi to video. Sú štvorka? Pekne. A ideme do arény sa pozrieť. Tomea. Dvojka, to dáme. Asi. Ale dobre, dali sme to na dve rany. To bolo pekné, nádherne. Pozrieme sa, čo máme nové v hospode. Takže máme tu novú čepici. Dobrá. Nič moc, ale lepšie než to, čo máme my. Môžeme? Že nikto tu není v cechu, iba ja. Ale to nás netrápi teraz. To nevadí. No, pozrieme si tohto. Nič. Dáme si postavu a troška ideme, nie. Mám nápad. Dáme si zbrojírnu a meneme si ďalšiu hubičku. Toto si dáme. Počkaj. Potom si dáme toto. Nová húlka. To musíme mať. Kakačka. Máme lepšiu, ale chcem ju. 21, 43, 32. Čo, dáme si ju alebo nie? Ja by som si ju rád dal, ale nie, nedáme si ju, je to slabé. Dáme si posledný raz nové zboží. A puste tu, za chvíľku som späť. Dobre, som späť. A potom mi povedzte, čo ste si na mne nového všimli. No, čo ste si všimli? Neviete? No, tak už asi viete. Nová zbraň. Môže byť. A minieme si teraz poslednú hubičku. Uvidíme, čo nám tu nové dalo. Nič moc. Nič také dobré ako ja. Okay. A si teraz pozrieme, čo tu máme nové. Dáme si sem toto. No a čakajte tu. Tak sme tu späť a môžeme začať bojovať. Ty vole, pekný kritik. Ideme ešte hospodu. Nič. Toto. Tak som tu za chvíľku zas. Tak a som tu zas. Budeme teraz čakať 7 sekúnd a urobí sa nám hospoda. A bude urobená. Pekne to bude krásne. No. Rob. Pekne. Zakúpime 5, to sme teraz boli 4, ale to nie je podstatné, dúfam. A dáme si ešte inteligenciu, potom výdrž
ešte jedno tu a jedno tu a dáme si cega. Prispojeme 2 zlatky. Musíme. Dáme si ešte toto. Sakryš. Ideme proti 6 Robin Hood. Dúfam, že to dáme. To bol kritik, ale ja keď dám kritik, tak dám cez polovičku života. A ďalší kritik. A teraz keď dá kritik, tak som v ríti. Yes! No, kto sa tu robí pán Robin Hood? Si Robin debil. Si Robin Magor. To je debil. Dáme si ešte hospodu poslednú za tento deň. Za tento krásny, špatný deň. Dobre, takže dáme si to. A môžeme strihnúť. Dobre. Dobre, tak sme späť a prepásli ste súboj. To je jedno. Vylepšíme si ešte postavu. A toto mohlo byť z dnešného dielu všetko zo Shakes and Fidget. Takže ak sa vám video páčilo, môžete dať like a odber a majte sa. Čus.